do hotela prichádza... Mňa porazí. Máte nejaký lepší nápad? Tak vidíte. Kapustová euroskeptická liga. Hlavne, aby sa hostia u nás cítili spokojne. Na čele s predsedom Kapustom. Taký šikovný človek by sa mi hodil. Hneď teraz vám vystavím legitimáciu. Usmejte sa, členské je 100 eur. A volebná noc sa môže začať. Zálohová faktúra. Zase. Čo máte všetci s tým platením? Ja to nechápem. Nová séria zábavy. Hlavne neurobte niečo neuvážené. Na mňa sa môžete spoľahnúť. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.